V záujme kvalitného murovania zbrúsených tehál Poroterm Profi na maltu pre tenké škáry je treba venovať veľkú pozornosť založeniu prvej vrstvy tehál. Prvým dôležitým krokom je preto výškové zameranie základovej dosky v miestach, kde budeme murovať steny. Zameranie robíme až po predchádzajúcom presnom rozmeraní a vyznačení pôdorysnej polohy budúceho muriva a nastavení izolačných pásov v mieste stien. Pri nivelácii určíme najvyšší bod na základovej doske v miestach stien. Z tohto bodu sa potom vychádza pri zakladaní prvej vrstvy tehál. Na založenie prvej vrstvy použijeme špeciálnu vápenno-cementovú zakladaciu maltu Poroterm Profi alebo vápenno-cementovú murovaciu maltu Poroterm MM50, ktoré je vhodné miešať v bubnovej miešačke podľa návodu uvedeného na obale. Aby táto maltová vrstva bola naozaj vodorovná, používame pri jej nanášaní nivelačný prístroj a nivelačnú súpravu, ktorá sa skladá z dvoch urovnávacích líšt s meniteľným nastavením. Pomocou týchto líšt nastavujeme hrúbku a šírku nanášanej maltovej vrstvy. Pri spomínanom výškovom zameraní základovej dosky určíme najvyšší bod na základovej doske v miestach stien. Z tohto bodu vychádzame pri nastavení výšky pripravovaného maltového lôžka. Jednu urovnávaciu lištu postavíme na najvyšší bod základovej dosky alebo stropnej dosky, kde ju urovnáme pomocou zabudovanej vodováhy v pozdĺžnom i priečnom smere. Sťahovaciu lištu v priečnom smere urovnáme pomocou vodováhy a nastavíme ju tak, aby vymedzovala minimálnu požadovanú hrúbku maltovej vrstvy 10 mm. Potom do úchytu urovnávacie lišty upevníme latu, na ktorej nastavíme prijímač laserového lúča presne do výšky udávanej nivelačným prístrojom. Počas zakladania už nesmieme s prijímačom na lati hýbať. Teraz môžeme lištu premiestniť do miesta, kde chceme so zakladaním začať. Lištu nastavíme pomocou skrutiek do roviny danej laserovým lúčom a vyrovnáme v oboch smeroch. Podľa dĺžky hliníkovej laty, ktorú máme k dispozícii na urovnávanie malty, nastavíme vzdialenosť druhej urovnávacej lišty od prvej. Najvhodnejšia dĺžka hliníkovej laty je 3 metre, použiť však môžeme aj latu 2 alebo 4 metrovú. Do druhej lišty premiestnime latu s prijímačom laserového lúča, lištu opäť nastavíme pomocou skrutiek do výšky určenej nivelačným prístrojom a skontrolujeme vodorovnú plochu sťahovacej lišty. V závislosti od hrúbky stien nastavíme pomocou dorazov na oboch lištách nivelačnej súpravy šírku maltového lôžka. Po nastavení oboch líšt môžeme začať s nanášaním a urovnávaním maltového lôžka medzi oboma lištami. Dôležitá je správna konzistencia malty pre založenie prvého radu tehál. Pri nanášaní malty v danom úseku sa hliníková lata môže použiť aj ako pomôcka proti padaniu malty zo základov. Po nanesení sa malta urovná tak, že sa tou istou latou stiahne do výšky vymedzenej urovnávacími lištami. Prebytočná malta sa odstráni. Takto získame prvý úsek dokonale vodorovného maltového lôžka na položenie prvého radu tehál. Prvý z prípravkov teraz premiestnime v smere postupu nanášania malty a druhý ponecháme v pôvodnej polohe. Vzdialenosť urovnávacích líšt zostáva rovnaká. Premiestnenú lištu s latou a prijímačom urovnáme do požadovanej výšky a nastavíme jej vodorovnú polohu. Postup nanášania a urovnávania malty je rovnaký. Keď je ďalší úsek malty hotový, zadný prípravok sa opäť premiestni v smere postupu, pričom druhý, na konci úseku, zostáva na mieste.
Celý tento postup opakujeme, kým nie je hotový jeden súvislý úsek maltového lôžka, napríklad v dĺžke jednej steny. Murovanie obvodových stien začíname na rohoch osadením rohových tehál. Tu platia rovnaké pravidlá ako pri systéme Porotherm pero plus drážka. Medzi takto osadené rohové tehly natiahneme z vonkajšej strany steny murársku šnúru, pozdĺž ktorej ukladáme jednotlivé tehly prvej vrstvy. Na väzbu rohu okrem rohovej tehly používame koncovú polovičku. V tejto tehle sú dva veľké otvory s prepážkami, ktoré pri murovaní detailu rohu vyklepneme murárskym kladivom. Prvý rad tehál ukladáme priamo do pripraveného klasického maltového lôžka. Pri správne nanesenom maltovom lôžku nie je potrebné a ani žiaduce tehly príliš vtláčať do malty. Preto je dôležité neustále dbať na správnu konzistenciu malty. Po položení krátkeho úseku nepatrné výškové rozdiely medzi tehlami a odchýlky od zvislice vyrovnáme pomocou gumového kladiva a vodováhy. Najskôr krátkou vodováhou v priečnom smere a potom v pozdĺžnom smere pomocou dvojmetrovej laty alebo vodováhy. Pri osadzovaní prvej vrstvy tehál je dôležité, aby prípadné výškové rozdiely medzi jednotlivými tehlami boli menšie ako 1 mm, aby ich bolo možné vyrovnať vrstvou malty pre tenké škáry. Správne založenie prvého radu tehál je veľmi dôležité. Od tohto kroku závisí kvalita a rýchlosť murovania ďalších vrstiev. Kvôli pevnosti väzby rohu vyplníme kapsy vzniknuté vyklepnutím prepážok u polovičnej koncovej tehly tepelno-izolačnou murovacou maltou.